poľnohospodárstvo, hudba, básničky, významné pazovské osobnosti, cestoviny či duchovné slovo. To je v jednej vete heslovite shrnutý obsah dnešného vysielania, pri sledovaní ktorého vás srdečne pozdravujeme a vítame. Hovorím v množnom čísle, pretože aj keď pri tých zahláškach vidíte len mňa, v pozadí stojí celý tím od kameramanov, strihačov po ostatných redaktorov, ktorí sa podielali na príprave príspevkov. Verím, že s nami budete od začiatku až do kon... Sa a strávite príjemnú hodinku. V nedeľu 17. oktobra večer sa v Selenči v Dome kultúry konal jubilejný 40. ročník festivalu slovenskej populárnej hudby s názvom Zlatý kľúč. V priamom prenose sa program vysielal na RTV Vojvodina. Ak by ste si chceli dvojhodinové spevácké vystúpenia pozrieť aj vy, stačí, ak na internete naklikáte oficiálnu stránku RTV Vojvodina www.rtv.rs. Ďalej treba kliknúť na tzv. odloženo gledanie, emisie na Slovačkom, vybrať reláciu Dobrý večer Vojvodina 17. október a hneď sa vám spustí celý program festivalu Zlatý kľúč 2021. Príspevok z tohto podujatia nám poslala redaktorka z Nového sadu Anna Zorňanová-Kulíková. 40. edícia festivalu Zlatý kľúč sa po ročnej prestávke uskutočnila včera v Selenči. Na javisku sa okrem známych, osvečených predstavili aj mladí autory a speváci a niekoľko debutantov. Skladby hodnotila odborná porota v zložení Jovan Adamov, Vladimír Kováč a Pavel Tomáš starší, kým texty piesní hodnotila Zdenka Valentová-Bejličová. Tretia cena za skladbu a najviac SMS hlasov získala skladba mladého autora Dina Poliaka, ktorý si svoju pieseň aj odspieval spolu s Magdalénou Kaňovou. Najlepší text napísal Samuel Kováč. Obecenstvu v Dome kultúry sa najviac páčila skladba Juraja Súdiho Mlačieho. Cenu za interpretáciu si vyspievala Tatiana Jašková. Špeciálnu cenu za dlhoročný prínos festivalu udelili Jánovi Dobríkovi. Druhou cenou za skladbu sa ovenčil Mirko Iliť a podľa odbornej poroty najlepšia skladba na 40. zlatom kľúči bola pieseň Ešte sme doma neboli Juraja Súdiho staršieho. Ciasne bola skladba napísaná po keď nás osnul Đorđe Balaševic. A potom to už išlo, neviem, nie dobre. Niekoľký nás opustili, naši muzikanti, hudobníci, aj z Oselenče dvaja, aj z Petrovca, teda aj No jednoducho, to, bolo to ťažké na mňa a potom som povedal, že vlastne túto skladbu venujem im, lebo si to zaslúžili. Je to skladba, ktorá hovorí o niečom, čo, čo všetci my ešte sme neskúsiť, čo sme tu. A aj dokonca mi bol cieľ vlastne na tento festival dostať aj nejaký iný moment, nejakú inú, iný žáner. Organizáciu festivalu mala na starosti Národnostná rada, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, miestne spoločenstvo Selenča a obec Báč. Chcem povedať, že ohľadom organizácií sme do posledného momentu nevedeli, či vlastne tento festival zorganizujeme kvôli opatrenia. No keď krizový štáb to povolil, tak sme si dali veľa síl, úsilia a všetci spoločne zorganizovali tento festival, keď ide o organizačnú stranu. Pravda, že keď by nebolo spevákov, keď by nebolo skladateľov, textárov, ani tohoto festivalu by nebolo. Ja sa im poďakujem, že nám tento večer skrášlili, a pravda, že prajem ešte veľa textov, veľa skladieb, aby vždy spestrili tento festival. Revuálna časť festivalu tohto roku bola venovaná predčasne zosnulému autorovi a skladateľovi Samuelovi Medvedovi. Tohto novinkou bol orchester, ktorý po rokoch spevákov sprevádzal naživo. Vďaka festivalu Zlatý kľúč naša hudobná klenotnica zbohatla o 12 nových žánrovo-pestrých skladieb. Deca su ukras sveta. Miš je dobio grip deset ljutih gusara. Išli smo u Afriku, alebo braću ne donose rode. Vjetječe maju tijeto nazvi spoločne. určite to viete. Sú to básne, veľmi známe básne od veľmi známeho srbského spisovateľa Ľubivojar Šumovica, ktorý v pondelok 18. oktobra navštívil starú Pazovu a so svojím publikom sa stretol na detskom oddelení v knižnici. Prekvapilo ma, aký veľký záujem mali deti o stretnutie s týmto autorom, ktorého texty sú takmer v každej čítanke. Deti mu doniesli rúže, fotili sa s ním a prosili o autogramy. A ja, ktorá sa vo voľnom čase venujem aj písaniu pre deti, som bola poctená, že môžem naživo vidieť takého velikána, akým je Ľubivojer Šumovič. V ľudovej knižnici Dositea Obradoviča v Starej Pazove sa v pondelok 18. októbra večer na detskom oddelení zišlo početné publikum, a to nie len deti, ale aj zástup dospelých, zvedaví na jedného z najznámejších a najlepších spisovateľov v Srbsku, Ľubivojar Šumoviča. Najväčšie mi páčilo, myšie do bio grip. A máte aj v škole nejaké v knihe básničky od toho autora? Poznáš toho spisovateľa trošku? Áno, ja som čítala neho, je, jeho knihy, keď som bola malá. Teraz sme v knižnici, ty máš členský preukaz, chodevaš do knižnice a rada čítaš. E, áno, rada čítam. E, keď máme lektúry, ja to vždy pekne prečítam. E, a... Ako vyzerá tvoja detská izba? Máš tam aj knihy v izbe? E, áno. prišla sam s mojimi dječmi, s cerova i sinom. Cera bila oboznamena v školje, že to, to tu sa uh, buđe organizovat, ja sam manji imala ponaća, takže ih cela i sin prišći, prišći izme všeci, traja bilo krasnje. Kamu? Čo, čo najvjaca vam pačilo? Najvjaca to, čo, mi izme preca rastlja, ja sama rastla uh, uh, pri proze Ljubivara Šumovića, tako sam se preca, nigdje sam ho ne vidjela naživo. aj oni predsa sa mohli zaznámiť s nimi, počuť niektoré piesne, recitácie, trošku kamarátiť sa aj toto. Možno taký váš názor krátko jednou vetou, bolo tu veľmi veľa ľudí v publiku, aj dospelých, aj detí. Ako si to vysvetľujete, ten záujem veľký? Neviem, ja myslím, že tieto básne, ktoré Ľubivo Jarušumovič píše, proste sú pre všetky generácie, aj pre mojich rodičov ešte aj pre mňa, aj pre moje deti. Takže vôbec ma neprekvapuje, že toľko deti prišlo. To ich je aj lektúrov, tie piesne, básne oni poznajú, takže istotne mali voľu zoznámiť sa s takým známym básnikom. A vy osobne vo voľnom čase čítate, ak áno, aké žánry máte najradšej? Áno, veľmi rada čítam, nemám k tomu veľmi veľa času. Ale čítam všetko, možno populárnu psychológiu, teraz v posledný čas najviacej. E, e, taktiež nejaké knihy, ktoré mňa v profesionálnom zmysle zaujímajú. E, o, rodičo, o rodičovstve taktiež tak. Tento literárny večírok bol zorganizovaný pri jednej milej príležitosti a tou je veľká oslava Výročí od vzniku knižnice v Starej Pazove, ktoré nemohlo ostať nepovšimnuté. Klasen. Minuli tiždin oslavili smo 143 od založenja naše knjižnici, a tu boli dva, dva večjerke. Jeden pređeći, a drugi predospelih. Prvi bol uh, z nami srpski uh, spisovačelj uh, predospelih, a pre, aj pređeći Ljubivoje Ršumović Ršum, uh, a i ti to starši ho poznaju ako scenaristu uh, Fore i Fazoni, to sme volja kedi hljađeli, znamena Vom nam bo vosć, a za to je telky veľký, tak veľký záujem bol lebo aj v lektúre, aj poznajú ho, aj rodičia, aj babky, ale teraz už aj deti. Znamená to, bolo 18. a 19. sme mali našu staropázovčanku, ktorá objavila treťiu zbierku poézií Dragoila Diviak Topálovič. Znamená ju sme predstavili, a to si na veky robíme, keď sa naši, ako my to voláme, zavičajní knihovníci, Uh, uh, tu a plánujeme, ale všetko súvisí od týchto COVID-mier, od všetkého toho, my by sme uh, veľmi chceli. Máme to jedno uh, uh, strašne milo dieťa, vo píše poéziu a jej vydali knihu, ide do Simeona Ranicky, ale ja máme ešte nepovieme a obznámime, kedy to bude, aj promocia aj ešte nazdávame sa, že toto s bude všetko miernejšie, že by sme sa zase mohli uh, priačeliť s našimi čitateľmi, so staropázovčanima. Uh, tak tiež plánujeme voľačo aj po slovensky, nemali sme tohto roku. Vráťme sa však k obľúbenému spisovateľovi, ktorého si prišlo vypočuť početné publikum. Autor hodinový program vyplnil zaujímavým rozprávaním o knihách, o čítaní, vysvetlil, ako vznikli niektoré básničky, rozprával vtipy, viedol s deťmi diskusiu, recitoval a deti čítali jeho tvorbu. Na záver Rošumovič zarecitoval detskú hymnu D.C. súkras sveta a vyzval prítomných, aby sa postavili, pretože pri hymne sa vždy stojí. Publikum autora odmenilo potleskom, a nasledovala autogrameada, a spoločno je foćenje. Duško Radović je čak dao, dao, stvorio zapravo jednu vrstu zakonika kako treba pisati za mlade ljude. On je kad ga jedna novinarka pitala, vaša koleginica, kako treba pisati za decu, a on se zamislio pa kaže kao za odrasle, samo mnogo bolje. E to samo mnogo bolje, to je dakle formula, to je zakon. To je Dušanov zakonik kako treba pisati. Posle Pazove, a pre nove godine, izaći će četvrti tom, četvrta knjiga Fazoni i Fore. To Laguna izdaje u, kako da kažem, Ciklosim. u nekim, u nekim ovaj, kao neki sabrani Fazoni i Fore je to će biti za novu godinu valjda iznenađenje, mada mada i ove tri koje su do sad štampane ovaj doštampavaju se tako da da publika ne ostane bez fazona Knjižnica Dositaja Obradovića u Štradične, a i tohto roku, ma prenovih čitatelja u prekvapenje. Posledni oktobrovi tiždjen je tu možno získať členský preukaz zadarmo na jeden rok. Poľnohospodári majú plné ruky práce od jary do jesene a dokonca aj v zime sa najdu nejaké práce, ktoré treba urobiť. No teraz v jesene je aktuálna napríklad sejba pšenice. Či je všetko v poriadku a čo konkrétne sa v týchto dňoch robí na staropazovských poliach, to zaujímalo Zdenku Kožíkovú, na ktorú musím prezradiť, že v poľnohospodárskych témach sa vyzná a v aute má vždy pripravenú aj obuv do poľa. Ak by náhodou bolo potrebné súrne výjsť do terénu, porozprávala sa s Markou Hricovou. Príjemné počasie v priebehu minulého týždňa vylákalo vonom mnohých poľnohospodárov, čiže všetkých, ktorí sa pripravujú pre jesennú sejbu. Zohľadom na to, že ona mešká v tomto roku, mali sme chladné počasie, dažď, ktorý spomalil všetky tieto práce. Čo sa v týchto dňoch robí na staropozovských poliach, o tom nám porozpráva Maria Hricová, moja spolubesednička a agronómka, s ktorou sa veľmi často a rada rozprávam práve o týchto situáciách každodenných, s ktorými sa stretávajú mnohí poľnohospodári v tomto prostredí. Teda, čo robia teraz? Či stačia posieť pšenicu, všetko, čo je naplánované v tej optimálnej lehote? Znamená, tá optimálna lehota trvá od 5. do 25. oktobra. Zdá sa mi, že v Chotári veľmi málo týchto privátnych poľnohospodárov je jest to zasiatých ploch. Uh, robí sa na tom zbere kukurici, jednoducho kto predtým to dažďami ho ostrhnúť kukuricu, teraz sa ponáhľa, zato, že na piatok je zas, sa predvída dažď takých 20 litrov, tak znamená, že zo sejbou sa pozí. Zda sam, dobre, zda sam i posle tih 20 litrov, to je pijatok, sobota, že buđe znači pršać, posle toho mame zda suhe počasje, međutim su to temperaturi koje su nišije, a i zda se ni čas efektivne prace na samom polju. Znamena, A, a i terasa nam to stava, že kukuricu, konkretnje keru zberame, ne možeme počati kosići rano o osmi, ili 9, djevjatej, ali skrz te visoke vlahe se počina pozdjejiši od jedenaste, a bi ta vlaha spadla, zato što se tije bilje i šušća napilo te vodi, a i sama zem je velmi, velmi mokra, a i to, to šušća každ, každ, každu noc, ko, djakuju za te inverzi, pije šetko vjac te vlahe, a ja i znamena tak se zapakuje každi djem, mada e, ka, na nađem je tu ili Lepšia situácia. Lenže, žiaľ Bohu, krátko bude trvať, na piatok zase máme dáž a potom studenšie počasie, čo bude ešte ťažšie za, za tú prácu. A Konkrétne ďakujúci tým dažďom my vlastne poľnohospodári musia teraz robiť voľaku hlbokú, to orania, potom sa myslí robiť tanírania, a potom predsa sejba. iba, a kým sa predtým napríklad dažďom mohlo robiť aj taníranie, tá ta redukovaná obrada, kde sa usporilo troška aj toho goriva, a jednoducho ľahšie urobila tá robota, tá sejba iba, konkrétne. Znamená to, že same práce keď hovoríte, že viac treba robiť, ano. že to znamená viac trovov, viac paliva a v tomto roku oceňujú mnohí, že je sejba oveľa drakšia. Práve tak, práve tak. Znamená, ak máme tri operácie, máme oveľa viac toho paliva. Zdá sa mi osivo, že je relatívne zostalo na takej minuloročnej cene, ak stúpilo hore, to je tak za niansu, kery dinar, medzi tým tieto hnoj, hnojiva odišli do, do nebesa. Bogu podobo, lak je čovravija to naozaj nje normalnije, a tije fabrike sapravdaju tim že e, vodiš u gaz, že jednostavno, jednoduho isto paljevo doprema toho e, hnojiva do, čo ja vjen do toho, do teho mesta gdje način i sad ovjedlo, takže ne vjen či je to vobed možno, že bi, bi sad tak, mislim, opravdo, cena od 120 dinarov, kilograma ure je nenormalna. Mapu tak ćeš, takže ne vjen, mislim, že, že veľa sedliakov teraz poseje predsa pšenicu bez, bez toho hnojiva. Uh, ak ma, menej dáš, menej dostaneš, aj to je samým tým, znamená, na rok nemôžeme mať voľaké také dobré rezultáty. A hoci sa ja, ja mám nádej, že to na jar sa stabilizuje a že sa tie ceny vrátia do, do Znamená, samým tým setva je oveľa, oveľa drahšia a je, zdá sa mi, že potom aj menej sa poseje tej, tej pšenici. jedno duho. E, okrem toho, sam je prace pozdja, djakuju tim to dažnog, ktore spojili, znamena, malo to ne sa dnji, sa nje moglo robiti polji, a samim tim se raz ponahlja bi sa ta kukurica zvođila, vidiš, a kaj ona, ona se zmenšuje za dnja nađem, jedno duho način to urobić. A vrajim, aj tu se skracuje period efektivne prace, zato že je zrana velika vlaha, a kje čovjek odveze tu kukuricu s vlaha od 20%, strašnje se velike odbitke, že, že je to tieto choroby na nej, typa aspergilusa, hniloba, penicílium, aj tako voľačo. takže e, potom sa ešte väčšie tie odbytky, e, hoci počujem, že sa znamená príjmať do 5% tých e, takých zrn a ponad 5% kto má, ten si musí zaviesť kukuricu voľať ďalej. Niekoľkokrát sme sa v priebehu tohto výrobného cyklu rozprávali s vami a stále sa vraciame na to, že tento rok bol nešpecifický až s nejakými veľkými osciláciami, osciláciami v zmysle suchvod, tak, potom tak, veľa dažďu. Môžeme počiarknúť, dať nejakú čiarku na tento rok a povedať, aký bol? Tak je, máte pravdu, rozprávali sme sa už o tom, aj absolvovali sme tie ozime siačiny, že ďaká Bohu, bar oni dostali, celkom dobre podniesli tie zmeny temperatúrne, tu boli vlastne veľmi dôležité tie temperatúrne zmeny, lebo sme mali februári takých 20 stupňov, keď vegetácia pohla, pšenica konkrétno, a posle toho sme mali taký mínus od, čo ja viem, seđem, normalno je kad procesi fotosintezi počnu, v tih, tih biljina ona je citljiva velmi na, na tije mrazi, takže njektore odrodi malji, malji na ozit, cicilo sa znamena požukli, jednoduho malji, menji bokorov v tih to biljkah, a i reagovali. No dobre, a, vravim, absolvovali sme zato, že preca vinosi bolji vyborne za tento rok, že to bolo okolo 8 ton tej pšenici, a ponad 9 ton bolo jačmu, ja, jačmenju. Medzi tým, čo sa týka týchto jarných siačín, zase na, povieme, slnečnica opravdala svoje, aj e, ten názov slnečnica, že ľúbi to, to slnko, aj že má taký hlboký, robustný koren, aj že si ona zajde za, za vláhov, aj ona znamená, e, nepačila veľmi, aj mala dobre vynosy, znamená celom hotári je to taká situácia, okolo 3,5 tóny. Hodnočiac tento rok, čo možno povedať o cukrovej repe? Tej zdá sa mi, že na individuálnom Muze ku bolo veli mi malo, vi ste napred ku mali, a, a kaj je? Áno, um, je stojú ju pochotári, ale nie tak preveľa, to máte pravdu. U nás napredku je to 336 hektárov, ešte stále sme ju nepočali vyberať, to sa začína za voľaký za rídem. Uh, podľa mňa vyzerá uh, perfektne, uh, korenie vynimočne je veľký a listná masa je zamerkovaná perfektne, vravím ďakujúc tomu, že tie uh, nočné uh, temperatúry boli aj 20 stupňov, ale nízka bola relatívna vláha, tak sa so ako spora, znamená tá choroba, že korení to znešírila, aj sme sa tak ľahšie vyborili jednoducho s týma chorobami. Znamená, ďakujúc tomu, že sme nestratili ani jeden list, čo znamená, že nebude retrovegetácii, aj že ten cukor šetok zostal v samom korení. Znamená, tá digestia by mala byť vynimočná. Takže keď počne ten, to vyberenie cukrovej repe, budeme vidieť, aké sa efekty, ale nemožné je, že by to bolo menej od tých 16%, keľko je srps. konkretnije. Očakava me velja na ozajotecu kurve i repe. A zeme, keď sme do... teraz rozprávali, vy ste boli trošku pesimistická, keď ide o svoju, ale hovoríte, že ste teraz rada, že, no, že, že predvídania boli chybné. Tak tak, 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 máte pravdu. V tom júli mesiaci, keď sme robili ten rozhovor, svoje boli nízke, toto bolo do kolena, strašne málo tých sprátov, málo zrniek v tej samej pošve. Mne žalostne vyzeralo. To v chotari, čo som videla, bolo dosť griňov, ktoré na tu tu soju. Jednoducho, neočakávala som, že to môže byť voda čo ponad 2 tony. To bolo v tom momente. Medzi tým tie dažde v júli, tých 250 litrov dažďu, jednoducho tú soju regenerovalo. Takže na, na moju veľkú radosť, na normálne radosť všetkých nás, ktorí pracujeme, aby sme mali oveľa viac, sme mali výnos priemerný na tých 600 hektárov 3470 kg. To, to je naozaj výnimočne, výnimočne, tomu, že cena stojí teraz od 75 5 do 100 dinárov. Takže zisk je tu naozaj, naozaj veľký. Dobre bolo v rámci problémy konkrétne s grinjami. Tu sme mali také intervencie na, na sortach. sortách. To, to, som aj Hotare videla, že bolo dosť toho. Boli tripsy, boli husenice, autografigami, Gami, Vanessa Na jedni čiastky 100% to sa muselo vystriekať. ali konkretnje dos, vravim super to bi padlo do konca, spokojna sam na ozde, veljmi že sam tako i bila. <laughs> Stale prace je teda, a často se rozpravame na tijeto temi, teda kukurica, zber kukurice nije još se i pšenica sa už začina sijaće, začina čoskoro sa vibrać, aj i cukrova repa. oscilácie boli a podľa všetkého budú, že toto počasie nie je viacej také, aké bolo, na aké sme si zvykli, alebo ako to tak, bolo v knihách, keď ste vyštudovali. Čo robiť? Jednoducho poľnohospodári sa musia prispôsobovať týmto situáciám, využívať každý slnečný deň pre robotu, alebo... Normalne, jednoducho ne, vaša mislite, rada. Veľa toho si povedali. a jednoduho a na čemu se adaptirati u tomuču u sa polji stava jednom duhovom za mene misliš bić polje, od za odlje nađem, hljađit ću sa s tima, odroda mi stava, davat to čo je najljepšije pre njih. Jednom duho tak. Džakujuć s tim to povećano s tim visokim temperaturom. Škocovija a, isto maju sastava problem s njimi. A, mesto dve generacije, zjavuju sa tri generacije. Jednom duho prenamnoženje voljakih tih insektova, kuće ta helikover parmigera, na ozaj na kukurici narobila velja škodi, potom na, na paradajkah, užas koliko je to, tieto stenice, znači smrdi bube, to jednodohod, toto počas je i vihovuje e, velmi, a i prenamnožuju se na, na voljakijerijih e, obilnjinah, a potom, pošto sa polifage, potom prehazaju normalnie do, do humnov, do, na tije paradajki, na papriku, na ksanjevravina, ovo tije čorobija, znamena na nektarinah, na, na broskinjah, ča, menje i na, na slivkah, a i na jablkah, ali je robija škodu i na tom. Takže misli se nađe voljaki sposob a, borbe, aj voči, a i voči proti tomu. Mislim je naći neki integralni sposob, lebo ti strije kad ne možeš stalje. Jednom znamena každi preparat ktorim robiš ma dozvoljenu koliko kratka može vijužiti na voljake, na každom u sebe, na każdej obilinji. A ljudi, ako će počinuti to poluk, to je aktivna materija, deltametrin, on može, on, aj, on no, zanjiči tu, tu smrti bubu, međutim, on je to robio po dva raz, tri raz. Ti, ako urobiš, ne ispoštuješ to, že, dva raz možeš urobiti, ti ćebe sa karenca na te, na, za tú obilninu zväčšuje. Znamená, nesmieš ju potom jesť za tých sedem dní, ale ju smieš jesť potom za takých mesiac dní. To je jednoducho, všetko má tie svoje zákony, ľudia musia vedieť o tom, ako to, to robiť, a inaký spôsob to robiť. Jednoducho, Ovaj način možno zasiať nejaké kultúry e, na soji, sa ona napríklad dosť zjavuje. A vidím, že teraz napríklad títo, jablka zasiate, obseje si okolo toho, tých jablk. soju, strijeka, tu soju kterou oni ne bude využívat, strijeka do žeby mu nezišla jednoducho do, do toho. Musíme nachádať také integrálne spôsoby toho boju voči takým insektom. Čo na kombinovať, klasike, aj, klasike, aj chemiju, ale aj, nječo, aj biologickú aj, Tak, aj tak, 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 tak je niečo, lebo sa nevyboríme s tým. Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Teda mm. taká je situácia, ako čo ste počuli v samom Pazovskom hotári, Poľnohospodári sa snažia, a každodenne môžeme vidieť e, veľa traktorov, plúhov, teda, ktorí pripravajú pôdu pre jesednú sejbu. Ako ste počuli z tohto rozhovoru, optimálna lehota pre jesednú sejbu všetnice je do 25. oktobra. Či sa to podarí všetkým v staropazovskom hotári e, kvôli týmto povečernostným podmienkam, o tom už budeme informovať v niektorej ďalšej relácii. 23. októbra sme si pripomenuli 77. výročie od oslobodenia Starej Pazovy v druhej svetovej vojne. Každoročne si v Starej Pazove pripomíname túto udalosť úctivým kladením vencov k pamätníku padlých vojakov a tiež k pamätníku Janka Čmelíka. Aj o ňom bude reč v následujúcich minútach vďaka usilovnej práci Kataríny Verešovej, ktorá sa okrem iného na evanielickej fare stará o archívne materiály a pripravila krátke medailóniky, doplnené vzácnymi originálnymi fotografiami, ktorými archív disponuje. Okrem Janka Čmelíka vám predstavíme aj život Ferda Klátika a Michala Filipa. Najpoprednejším slovenským učiteľom v kráľovstve Joslovanskom autor učebníc, redaktor detského časopisu Zornička, lingvista, legionár bol Ferdinand Klátik. Starej Pazve sa narodil 1895 a umrel tiež v Starej Pazve v roku 1944. Nižšie gymnázium skončil v Zemúne a učiteľský ústav v Osieku. Začal učiť v Tordinciach a v Ľube a v roku 1914 sa vracia za učiteľa do rodiska. Keď prišla vojna, Mladý rakúsko-uhorský vojak nechcel bojovať proti svojim, prebiehol do Ruska a stal sa československým legionárom. Cesta z Ruska ho viedla cez Sibír a Ameriku až do novou utvoreného československého štátu. Ako cudzinec musel sa však vrátiť domov. Ako učiteľ pôsobil potom v Starej Pazove, Dobanovciach a Boľovciach. V oblasti kultúry obohacoval knižný fond takže sa stal tajomníkom Slovenskej pospolitej čitárne a Večernej rolníckej školy, keď sa stával Slovenský národný dom. V Československom zväze kráľovstva Joslovenskom bol tajomníkom školského odboru, keď zakladal slovenské a české školy v mnohých osadách Joslávie. Zostavoval učebnice, šľabikára a školské príručky. V Starej Pazve bol prvým režisérom detských predstavení napísal aj niekoľko divadelných predloh. Vydával detský časopis Zornička a keď ho roku 1934 pozval fabrikant obuvy Báča pôsobiť na modernej škole v založenom meste Borovo, odcestoval s rodinou, ale po utvorení nezávislého chorvátskeho štátu bol z Borova prepustený a zamestnaný v Čepíne. Ferdo Klátik sa vyčerpaný a chorý vrátil do Pazovy kde čoskoro umrel. Prvým profesorom na katedre Slovakistiky v Joslávii bol Michal Filip, ktorý v Starej Pazuje žil v rokoch 1915 až 1989. Znám je širokej verejnosti ako jazykovedec, režisér, kultúrny historik, pedagóg a nestor vojvodinskej Slovakistiky. Narodil sa v sedliackej rodine. Ako žiak Petrovského gymnázia pôsobil v literárnom krúžku Sládkovič a v časopise Náš život uverejnil svoju prvotinu, tragickú prózu o Adamovi Vlčiakovi. Počas štúdií slavistiky v Belehrade viedol Belehradsko-Pazovskú odbočku v Spolku Československých vysokoškolákov. Najprv pôsobil v Pazovskej škole. Po okupácii roku 1931 ho prepustili zo štátnej služby. Odišiel do Belehradu a odtiaľ za profesora do Kovačice. Počas národnooslobozovacieho boja pôsobil v Boľovciach a v Petrovci bol pri zakladaní Slovenskej brigády. Po vojne pôsobil ako profesor slovenčiny a srbčiny na gymnáziu v Petrovci. Tu dal základy nového pedagogického, literárneho a divadelného života v škole a osade. Režíroval niekoľko divadelných hier, opísal dejiny Petrovského divadelníctva a do slovenčiny prekladal tankarové diela. Na Filologickej fakulte Berehradskej univerzity pracoval 15 rokov a ako lektor slovenského a českého jazyka a pohostinia je na Filozofickej fakulte v Bratislave. Keď sa na Filozofickej fakulte v Novom sade otvorila katedra slovakistiky, paralelne pracoval v Novom sade a v Belehrade. V roku 1969 stal sa odborným spolupracovníkom pre slovenský jazyk na Novosadskej univerzite. Po smrti VHV -ho pripravil a zredigoval súborné dielo. Urbana. Profesor Filip písal čítanky, učebnice, prekladal zo srbochorváčiny, slovinčiny, češtiny, polštiny. Zozbíral i porekadla príslovia, úslovia, nadávky a vyhrášky zo Starej Pazovy. Bol prvým zberateľom staropazovských ľudových piesní. Po ňom zostala cena kniha z lingvistiky, štúdie a články. Prvobojovník a jedným z prvých národných hrdinov národnooslobozovacej vojny v Jugoslávii bol Janko Čmerík, ktorý v Starej Pazove žil od narodenia roku 1905 po zatknutie. Narodil sa v chudobnej sedliackej rodine a základnú školu skončil v rodisku. Ochudobnený štátnou infláciou musel pracovať ako nádzeník na cudzích majeroch. V mladosti hrával futbal za futbalový klub Štefánik. Už vtedy sa začal politicky angažovať. Navie k tomu, že komunistická strana Joslavie bola zakázaná, on do nej vstúpil v roku 1935 a už o 4 roky neskôr sa stal členom jej okresného výboru. Ako ľavicový politik sa prijavil aj v činnosti Slovenskej pospolitej čitárne, v ktorej bol určitú dobu aj tajomníkom presadil rozhodnutie o rozdelenie spoločných pozemkov pri dedine tzv. zajetníc. Na začiatku druhej svetovej vojny ho mobilizovali do Joslovanskej armády, ktorú Nemci porazili a Janko Čmelik sa ocitol v zajatí. Vďaka snahám vtedajšieho farára Vladimíra Konštantína Hurbana bol Čmelík a ostatní pazovčania prepustení a mohli sa vrátiť domov. V prípravách na povstanie osobne zorganizoval útek politických väzňov zo Sriemskej Mitrovice. Založil Partizánsku desatinu a neskôr aj podunajský Partizánsky oddiel. Jeho činnosť nezostala nepovšimnutá a v novembri roku 1941 ho v Starej Pazove uväznili Ustašovci. Už po zatknutí ho vrhli na muky ale keď nič neprezradil, odviezli ho do Sriemskej Mitrovice. Tam mučenie pokračovalo, ale stále sa od neho nedozvedeli nič. Na popravu zastrelením ho preniesli na nosidlách. Ako prvý vo Vojvodine bol z národného, za národného originov vyhlásený už počas vojny 25. októbra roku 1943. Máte radi makaróny? V kalendári sa pri dátume 25. október uvádza, že je to Svetový deň cestovín. Oslavuje sa od roku 1998, pretože v tento deň sa v Ríme konal prvý Svetový kongres o cestovinách, a to z iniciatívy Talianského zväzu výrobcov cestovín. Podľa tradičného rozprávania cestoviny sa na európsky kontinent dostali z Číny a priviezol ich Marco Polo v roku 1271, keď sa zo svojich ciest vracal do Talianska. Kým v v našich končinách sú asi najznámejšie špagety, kolienka. V niektorých štátoch poľahky rozoznajú aj pene, to sú duté rúrky rezané šikmo, alebo rigatony, to sú vrúbkovité rúrky s rovnými koncami, alebo fetučine, široké rezance, alebo fusily, to sú také vretienka. Zaradiť tu môžeme aj slovenské pyrohy či halušky. My sme sa vybrali k jednej rodine, do kuchyne a témou boli samozrejme cestoviny. Dnes sú v obchodoch regály plné najrôznejších druhov cestovín, rôzne tvary bielých, integrálnych, dokonca aj špenátových či zemiakových. Kedy si sa kupovali menej, lebo v každej domácnosti si ich radi robili sami a na jedálničku boli často. V pondelok sa varila polievka, alebo fleky sa vyvarili krumpoľové, už zemiakové. Aj tak to bolo v pondelok. E, útorok sa varil bôb, sredu sa varili geledine, pírohe, rezance, lebo šuchno odle sesta. Všetko to bolo sredou. A štvrtok sa varila z dimenjiho mesa, z hrbčine, polievka ako súpa, dimena, aj krumple na červeno, aj tak to bolo. Neboli zmrznení, zamrzivače, čo sa vraví. To sa varilo. E, piatok je prišiel, zase sme varili kapustu, sladkú, lebo kyslú. E, sobota prišla za sestovina, šumfno odle, geledine, pyrohe. Čahali sme rejteša sladkú, pačelatkú, semiakovo, tvarovú, višňovú, makovú. E, to bolo tak, za celý týžem. E, v nedeľu sa varila súpa, meso, aj to nebolo, zamrzivače. Šurili sme každú ráno, v nedeľu. Takvo kurjatko, aj varili zme supu, aj robili zme nađevuke, robili pilavt. Aj tak to sa zapijeklo, supa sa pravila, aj pijeklo sa rejtešika, pampuke, aj to sa robilo u njeđelu verovuke. aj takú jej boli, kýfle aj to. Aké jedlo vy máte najradšej, čo tak vám najviac chutí? Aj či sa ešte aj vy dostanete ku sporáku, lebo viem, že máte aj mladšie ženy v rodine. A dostávam sa, kým chcem, že by ona to viacej, ale ja ešte na veky varím, sprejmem. Pá súpa, kyslá polievka, aj tak to. A máte, máte rada makarony, cestoviny a s čím najradšej? Ej, makarony, sú so zemiakové, sírové, môžu byť aj makové, aj sladké, aj tak. A ešte ma zaujíma, keď sa kedysi jedli aj tie všelijaké nadlacky, pyrohy, to je všetko tá biela múka, kysnuté cesto a teraz sa dosť dáva pozor na to, že to nie je zdravé, že sa z toho priberá. Také problémy neboli vtedy? Nie, nerozmýšľam, nikto na to sprejma ma urobil, varil. Čo chcem. Cestoviny či makaróny sú obľúbené, peňaženku veľmi nezaťažia, rýchlo sa uvaria a receptou je neúrekom. Mám rada makaróny, ale viac ľúbim domáce, myslím, geledine, rezance, pyrohy, keď domáce si my robíme ako makaróny. Nevrejme, že nerobíme makaróny, robíme, ale viac volia aj deti, aj všetci volíme viac naše domáce, keď si robíme. Varím aj ja, ale zväčša varí to moja svokra. Oni si vyberajú, navíky sa spýtajú deťom, čo sa im páči, čo by chceli za zajtra, aj po si to dovena vymyslíme, aj tak chystáme. Čo ja viem, viete ako deti, najviac volia meso, ako je všetci, ale volia geledine, volia aj súpu, kyslú poliovku, všetko. Myslím, čo, čo sa varí, ako, kto ako chce. A keď idete do obchodu, často dávate do nákupného košíka aj makaróny, či nie? Pa aj dávame, aj nedávame po potrebe. Zato, že zväčša schystáme domáce. Čo si všeobecne myslíte? V čom je nejaká výhoda alebo pozitíva tých makarónov cestovín? Pa myslím si, že sa chytro varia. Môžu byť sladké, slané. ktoré môžu byť aké chcete. Na rôzne spôsoby sa môžu schystať. Nie sú drahé. A aj v tom, že veľa ako domácich ženov nevedia schystať cestoviny, tieto sa čo sa miersia, tak je najľahšie uvariť makaróny. Myslím si, že je skres toho. A vy ste si pre nás pripravili nejaký trošku nejaký netradičný alebo taký váš recept, čo to bude a porozprávajte nám, ako sa to pripravuje. Áno, to je môj recept, to sú makaróny na môj spôsob. Uh, Pripravujú sa tak, že si jedno 150 do 200 gramov slaninky, vypražíme ju. Posledne vyvaríme makaróny, jedne 300 g makarónov si vyvaríme. A e, keď ich vyvaríme, zmiešame makaróny dovená s tou slaninkou, potom si vytrepame vajíčka, aj si zoberieme trošku vody z tej, kde sa varili makaróny, aj pomiešame, aj všetko po, položíme spolu s makarónami, znači tie vajíčka aj makaróny, aj to trošku varíme, keď ako prevrie, nareselujeme syra premiešame, aj to je hotovo. A ešte viem, že máte doma youtuberku, možno aj na YouTube sú nejaké videá, kde sa pripravuje niečo z cesta. A jest to, čo sa pripravuje z cesta, makaroni nemajú, ale majú rôzne recepty z cesta. Aj budú mať ešte. Už viete, čo si uvaríte na obed 25. októbra? Oslávte tento svetový deň plným tanierom horúcich cestovín, ktoré sú chutné a zmiešať ich môžete takmer s čímkoľvek, čo nájdete v chladničke alebo špajske. Aj v tomto vydaní relácie vám v časti Hrad pre pevný ponúkame pozrieť a vypočuť si príhovor seniora Sriemského a staropazovského evanelického farára Igora Feldyho. Témou bude tento raz 16. nedela po Svetej Trojici a len pripomíname, že túto aj ďalšie nahrávky si môžete pozrieť aj na YouTube, aj na Facebookovej stránke Evanelickej cirkvi v Srbsku. Tieto príhovory vznikli v rámci projektu na iniciatívu biskupa doktora Jaroslava Javorníka. Zapojení boli všetci Farári, a čo je cieľom, aby si všetci, ktorí majú záujem a napríklad nemôžu z rôznych dôvodov prísť do kostola, aby si vypočuli duchovné slovo v pokoji a pohodli svojich domovov. Protože. pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Bratia a sestry, v dnešnú 16. nedeľu po Svetej Trojici vypočujeme si biblické texty z listu Židom z 2. kapitoli a z 1. listu Jánovho z kapitoli 4. mene pánovom takto. A pretože dietky majú účasť na krvi a mese, aj on, Ježiš Kristus, sám mal účasť na nich, a to preto, aby smrťou zničil toho, čo má moc smrti, to jest diabla. A aby oslobodil tých, ktorých strach pred smrťou zotročoval po celý život. A v prvom liste Jánovom 4. kapitole čítame tieto verše od 7. Milovaní, milujme sa, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, z Boha sa narodil a zná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. V tom sa prejavila láska Božia k nám, že svojho jednorodeného syna poslal na svet, aby sme žili skrze Neho. V tom je láska. Nie, že by sme my boli milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho syna ako obec mierenia pre naše hriechy. A my sme poznali a uverili, že Boh je láska, a kto zostáva v láske, zostáva v Bohu a Boh zostáva v ňom a v láske nie je to strachu. Ale dokonalá láska vyháňa strach. Amen. Toľko je slov z nášho prečítaného biblického textu, z našich prečítaných biblických textov. Bratia a sestry, vážení diváci, poslucháči Božieho slova, dnes máme tému vyslobodenie z otroctva smrti podľa našej cirkevnej agendy. Viete, báca, je niekedy aj, aj dobré. Tá emócia strachu je úžitočná, najmä povieme si aj taký príklad pri našich deťoch. Predstavte si teraz jednu priepasť a deti sa hrajú a strach ich niekedy zastaví, teda aby išli ku tej priepasti a e, znemožní, aby sa stalo to najhoršie. Môžeme povedať, že zdravý strach je aj taká bázeň, ktorú oproti Pánu Bohu veriaca duša cíti. A vtedy v tom svetom strachu sme akoby ohradení od toho, aby sme hrešili a robili to, čo nám škodí, či v našich myšlienkach, či v našich slovách, alebo v našich skutkoch. Ale v písme čítame, že Pán Ježiš Kristus veriacich oslobodil od strachu pred smrťou, ktorý zotročoval celý svet. Emócie sú prítomné, ale my ako veriaci ľudia máme sa spoliehať nie na to, čo cítime, ale na to, čo nám Boh dal ako svoje zasľúbenia. Preto, ak sa ty, milá duša, milí bradra a sestra, vo svojom živote niekedy začneš až tak nezdravo báť smrti a uvedomovať si, že raz každý jeden osobne pôjdeme cez tú smrť, dnes je chvíľa, aby si sa naučil, naučila tú lekciu, že v láske nie je to strachu a že dokonalá láska vyháňa strach. Ak si v Bohu ani smrti sa báť nemusíš. Uvedom si, že v krste svetom, si už vlastne zomrel. Zomrela všetkému hriešnemu, tomuto svetu a že žiješ v novote života cez Ducha Svetého. Toto tá smrť pre veriaceho je len premena a transformácia do jedného nového duchovného sveta a v tejto nádeji života väčšného my odchádzame z tejto zeme. Teda podmienkou aby sme sa nebáli smrti a uvedomili si, že Pán Ježiš zvýťazil nad ňou svojim slávnym skriesením, je žiť v láske. Žiť dobrý v skutkoch, v ktorých nás Boh ešte vopred predurčil, aby sme chodili, tedy budeme žiť Bohu a zmizne každý strach zo smrti, nebudeme viacej Jeho otrokom. Nech nám Pán Boh všetkým v tomto pomôže. Amen. Po tomto zamyslení zohníme naše hlavy a v duchu a v pravde sa takto pomodlíme. Pane Ježiši Kriste, ktorý si v a životom a pociťuješ naše choroby a zármutky, predchádzaj nás, prosíme, svojou milosťou na všetkých našich cestách a zostávaj s nami v živote i pri smrti. Potešuj nás všetkých svojou útechou zachovaj v pravej viere až do odchodu z tejto časnosti a daj nám poznávať Teba ako svojho pána, ktorý smrťou premohol našu smrť a svojim slávnym vzkriesením navrátil nám život väčší. V posledný deň sa milostivo priznaj k nám a uveď nás do svojej nebeskej slávy, ktorej žiješ a kráľuješ na večné veky. A nech je sláva Bohu Otcu, Synu i Duchu Svetému, ako bola na počiatku, tak buď teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. priatelia, pre vás aj o vás sme počas týždňa pripravili príspevky, ktoré ste práve videli a určite viem, že v tejto práci budeme pokračovať aj naďalej, už hneď zajtra, aj pozajtra, aj popozajtra a tak až do následujúcej nedele, kedy vám ponúkneme opäť niečo nové. Sme vám vďační za vernosť a priazeň želáme krásny jesenný týždeň. Užijte si ho.